Čo zase vidíš toho videa? Dneska tu máme unboxing tohto JBL repráku. Kúpili sme ho za 269 eur a 90 centov. A k tomu, to bola výhodná kúpa, sme dostali minus 30% akciu. A k tomu ešte sme dostali nádherné okuliare. Takto vyzerajú. Ešte majú handrička, aj so znakom JBL. Keď vyzerám dobre, tak jedničku do komentárov napíšte. Lajkni mi to video. Ja ťa vidím. O tom potom. Teraz sa ideme vrhnúť na náš spomínaný reprák. Má vydrž batérie 12 hodín. Bluetooth má 5.3, čo umožňuje sa pripojiť viacerým telefónom na jeden ten istý reprak. Aj to je páska. Som si nešiel páska. Jedna páska. Tak. Druhá. A teraz teda dobre. Takže sa mi páči. Tu máme takto papiere. Alebo jak by som to nazval. Je to Puls 5. Môžeme ho ponoriť do vody do 1 metra. Mal by tam byť maximálne teda 30 minút. Asi nejako tak to môže vyzerať aj. Si dáme bokom. Teraz si tu ideme vyťahnuť náš spomínaný reprák. To je ťažké celkom dosť. Ešte tu mám papier na potom. Si ukážeme neskôr vo videu. Tak. A tu ho máme. Fešáčika. Ideme si ho ukázať. Nečakajte od toho, že bude veľký farebný. A tu je. Ste nečakali, čo? Je to teda reprak od značky JBL, čo ste si už všimli. Mal by svietiť, keď ho pustíme. Neskôr video si ho aj pustíme. Vidno na ňom otisky. Som si všimol strašne. Otisky prstov. Tu máme ešte papiere, ideme si ich otvoriť. Ešte nejaké, čo nemáme robiť. To je jedno. To je brožúra. Nepotrebujem. Zatiaľ. No, zatiaľ. No, potom čo tu ešte také je? Tu je kábel, s ktorým sa nabíja. Predpokladám, že sa nabíja tento reprak. A tak to spadlo. Ešte tu máme ako poslednú vec. Aha, dobre. Tu je prázdne. To je to tam bolo. A čo? Ideme si rozbaliť tento kábel. Ideme otestovať, aký je dlhý. A či je dostatočný.
či je dostatočne dlhý. Chcem hlavne vedieť. No. Za mňa pohodová dĺžka. Za mňa ako stačí taká dĺžka. Nič viac, nič menej. Ja si myslím, že akurátne. Bumac. Tablik. Sunieme si ho sem. Spravím abrakadabra. Sa je rovno pripojil. Máme tu aj niekoľko modov. Toto slniečko, alebo už som to nazval slniečko, je prepínač. Teraz máme takéto. Oni tie farby, keď sa chvíľu nehajú v pokoji, chcem to povedať v pokoji, tak sa menia. Toto máme ešte iný. Predpokladám, že tu je. No, takýto. Tu je zase iný. Ešte. A to už sme tam, kde sme boli. Takže toto je také, že sa mi to páči. A keď takto z boku to trošku kazí to sklo, čo je na okolo, alebo ten materiál. Dobre, neviem, čo to je. Asi sklo. No, najpravdepodobnejšie. Vyzerá dobre. Basový reperák má tu. Dolu. Tu hore to je asi na vzduch. Neviem. Proste je to tam. Ale nie je tam nič. Nie na basy. Samo sebe vyzerá dobre. Ideme si teraz na ňom vyskúšať niečo pustiť. Máme tu Samsung S Galaxy 23 Ultra. Samsung Galaxy S23 Ultra. Ideme si na ňom vyskúšať voľačo pustiť. Keďže už ho máme pripojený momentálne teraz. Sa menia farby, ako vidíte, ste si možno aj všimli. Ideme si niečo pustiť. Ako cena, výkon, dobre hra. Cena, výkon, dobre. A dobre hra. Ja si myslím, že cena, výkon úplne v pohode, dostačujúce. Za mňa úplne cena, výkon na jednotku. Aj keď moja Flip 5 JBL, čo mám maskačový, tak má basy aj na jednej a na druhej strane. Je to tá stará verzia, čo má ešte malé s červeným takým vyznačeným logo JBL s takým malým štvorčekom lomenou dĺžnikom. Tieto logá sa mi trošku menej páčia, ale stále sú pekné. Ja tu moju Flip 5 mám momentálne nabitý a ten je v garáži, takže momentálne si ho asi neukážeme. Ale vyzerá takto. Za mňa cena, výkon úplne v pohode. Ešte keď na tom bola minus 30% zľava, tak si myslím, že to je dobre. Ako môžete vidieť, keď na to bola 30% zľava.
Cena je to veľká, ale keď je tam za slovo, tak si to aj oplatí. A ešte keď sú zadarmo okuliare. To ako by som bral hneď. Však sme to aj zobrali. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite ho podporiť lajkom. A my sa uvidíme v ďalších takýchto podobných videí. Chcem sa vám poďakovať za 1000 odberateľov. A to by bol teda záver videa. Takže zatiaľ, čaute.